A v tejto chvíli bola cena Chorvát-Slovakia, rovina Listed, 29. karpatská cena odštartovaná a vidíme, že vpredu je Thales, ale takisto Trnava so štartovým číslom 1 a takisto s 9 Volts, naopak Opium Ballet na poslednej priečke, takže tempo diktuje Trnava, ale už to nie je pravda, už je tam Valc a už je tam aj New Attack, takže sa nám to teraz utriaslo pri vybiehaní na protiľahlú stenu. New Attack diktuje tempo, Valc, Francie tretia, Trnava štvrtá, Borsa Charm, Thales, potom dvojica zostane Vimar Dvorníky, Black Blade a Owenfels a rovnako ako v Budapešti začína zozadu Opium Ballet. Kone majú za sebou zhruba 600 metrov, kilometr im zostáva do cieľa a je to New Attack, takže New Attack Francie, Valc, Borsa Charm, Thales, Black Blade, na poslednú priečku sa prepadol Auenfels a už je pred ním aj Opium Ballet, a ktorý teraz sa bude posúvať, treťou stopou bude obiehať tento oblúk, takže kone sú v oblúku pod výpadovkou a je to New Attack Francie. New Attack Francie, takže česká dvojica, Valc už je tretí, ale už stráca dobré 3 dĺžky a už sa tam vynára Opium Ballet. Takže tento polobrat Overdose treťou stopou to všetko obieha a bude útočiť zvonka a je to stále New Attack s Nikolom Petrlikom pri bariére. A zrejme Opium Ballet teraz rozbalí svoj finish a už ide Francie dopredu, už ide Opium Ballet dopredu, takisto sa tam snaží Black Blade, ale Opium Ballet Francie teraz a Black Blade a Opium Ballet to nestihne. Francie je víťazkou karpatskej ceny, Opium Ballet až druhý veľký súboj s Black Bladeom o tú druhú priečku na... To všetko obieha a bude útočiť zvonka a je to stále New Attack s Nikolom Petrlikom pri bariére a zrejme Opium Ballet teraz rozbalí svoj finish a už ide Francie dopredu, už ide Opium Ballet dopredu, takisto sa tam snaží Black Blade, ale Opium Ballet Francie teraz a Black Blade a Opium Ballet to nestihne. Francie je víťazkou karpatskej ceny, Opium Ballet až druhý veľký súboj s Black Bladeom o tú druhú